Takže vítam vás ja, Robo a Oliver. Vymkli sme sa v klubovni a najnižšie možné miesto sú to asi 3 metre. My sa to rozhodli urobiť pekne po starom. Našli sme si lano a ideme to zlaniť až dole. Teraz ideme ešte uviazať systém na okno, aby sme ho mohli aj zavrieť. Tomu sa hovorí, vieš čo sa tomu hovorí? Skautská sila. No. Počkaj, ty si reálny video, ty si to úplne zamotal. To tak bolo. Ty si, takže tu máš späť lana, toto sú to. Ticho, poď, proste, poď. Si nervózny, že? Počkaj, teraz to toč. Brácho, toto ma učili na skautingu, pozri. Keď uvidí moja mama, tak už mi nedovolí chodiť na skaut. Určite nie. Prejdeš cez druhú mašličku. Ale veď toto nemusíš viac aj hento, že to iba zavriem okno. Ja viem, ale to je pohode. Ľudia vedia, že sme schopní. Ešte tak. Dobre. Počkaj, toto tiež musím hodiť už dole? Nie. Čo to drží vlastne? Počkaj, zavesím sa a pozeraj na to, hej? Alebo ty sa zaves. Ja si neviem, pozeraj sa na to, pozeraj sa. Tak sa na to pozeraj sa. Poď, môžeš liesť, daj. Dobre, takže idem, hej? Idem si to zliesť. Mám trochu prituhnuté prítke, ale... Tak tomu predsa patrí, to tam vidíme podielku. Bacho, je to istým keby čo si, ale bacho, ne? To je nejaké 3 metre, drží to? Keby čo si tak ste istí. Hej, tak poď, 3, 4. Počkej, predstaviť, že dám okolo ruky, lebo... To musíš zhaniť. Robo, chceš ruku? Nie, pohode. I'm still alive? Zober to. Hej? Zober ten iPhone. Počkaj. Kámo, zober ten iPhone niekde. Ako? Ja, tak dám sa dovať. Ako si to zvládol? Takto. Už sme tu, sme živí, zdraví. Bolo to fakt ťažké, pretože toto nie je ako stena, toto je stena s 90 stupňovým uhlom. A hlavne je to kamienková stena, čiže 90 stupňov, brácho. miny zranenia sú na našich rukách. 90 stupňov, pozri sa na to. My sme to Nič tam nemám síce, ale... No ako to teraz Pozri sa na to, pozri, no natoč to. Ďalej to natoč, ďalej. Počkaj, takto hoď. Dobre, Čo si pás, som na seba pyšný. Není to vidno, lebo je tam. To nevadí, ja som... Dobre, ale teraz to musíme nejako kamo zahrať späť. Tu áno? No, takže to musíme nejako uviezať. Uvieš to do... Ťažký úzol. Čo najviac, čo najvyššie dotiahneš a potom to iba... Nie čo najviac, to je blbosť. Proste iba urobím z toho guču. No, guča, skautská guča. Teraz, milé dámy a páni, uvidíte, na čo je ten skauting dobrý. Aby to malo nejaký ťažisko. Na čo je ten skauting vlastne dobrý. Ja to tam hodím proste. Tu máš kľúče? Pozri. No, kamo. To asi sa nezavre, čo? Ježiš. Ja to som mal myslieť, že tam viac hodiť. Ty si na to nemyslel? Kamo, čo keď sme to skúsili dať dole? Ja si myslím, že už to je jedno. Poďme to skúsiť zavrieť. Teraz systém číslo 2, numeru... Máš tie nožnice? Počkaj, nemám ich. Na čo? Na čo by mi boli? A jak to chceš odtrhnúť? Počkaj, tu musím zatiaľ to. Kamo, ja som veľa, že mám rád tvrdšie lano. A? Systém funguje? Daj to natočím. Ako z hororu. Viac buchni. Dobre. Kamo, ale... Jak to teraz odstrihneme? Nemáš oheň? Máš kľúče? Daj mi kľúče, to kľúče. Čo, ja neviem, že ste kľúče, ja som to asi nechal. Čo? A nie, tu sú. Toto sú kľúče, ktoré žiaľ Bohu nefungujú. Kámo, toto keď dáme von. Poďme to skúsiť otvoriť teraz. Poď. Potom budeme riešiť, jak to. Bolo to ako...
Že či to ide teraz akože fakt. Že si pás. Ide to. Kámo, ale to bol iný brutál, to sa nezdá, ale... To sa nezdá, je to také, že prvé poschodie, to je druhé vlastne, nie? Nie, ale mne sa, vieš čo? No to Mne sa najviac som sa bal toho, že sa mi to dá... Ja viem, čo si sa bal, preto som išiel prvý. Že to šmykne. Ale ja som ťa inak istil. Keby si spadol, tak to prežiješ. Ako jasno, že by som to prežil, ale... Pekne ublížil. Ty vole, chalani. Ale keď som išiel dole, tak... Poviem jedno, nie akože... to furt na tú Poviem to takto. Moje prvé pocity, keď som sa chytil lana, tak proste vysol som iba na tom lane. A bol som chrbtom k zemi. Bol som vodorovne v podstate, takže kebyže spadnem, tak môžem spadnúť na hlavu a môžem mať doživotné následky. Takže bolo to všetko iba na mojom uzle. A môj uzol to vydržal. Takže ďakujem sebe a svojmu skautskému srdcu. A ďakujem aj Mozajkovi, ktorý ma naučil uzle. Ďakujem ti. Je to také dosť vysoko, no. Pamätáš také hlavne, či? To si nikto ani nevšimne. Pozrite sa, ako je to vysoko. Pozrite sa na to. Ten špákat asi tam nikto nebude dotiahnuť. A hlavne cez sa tam asi nikto nedostane. Skutočne vysoko. Si myslím, že môžeme byť na sebe. Robo, aké som mal ty pocity, keď sa zavesilo to lano? No, hlavne také, že táto úžasná omietka, Juškin sa nám bude smiať, že sme obyčajní lúzri. že táto úžasná omietka je taká drobizgová. Poď sa na A to. sa mi hneď šmykla, myslel som sa, že sa zabijem. Ja som bol v tom A hlavne som si tak super chytil ruku, čiže som myslel, že sa zabijem znova. Ale nakoniec som to nejako zvládol a povedal som si, že keď nie teraz, tak nikdy. A prežil som to veľmi pre pána. Si myslím, že moje deti môžu byť na to hrdé, že som to zvládol dneska ako pán. Takže s týmto sa s vami lúčime, zvládli sme to ja a môj skautský sestra Oliver. Nikto na nás nemá a ešte nikto nás neprekonal.